Takže Oldo, toto je pre teba. Písal sa deň, 16. máj, v Liberci za oknem byl slyšet děsnej pláč. Ubehlo odvtedy už pár let, vlil si sa do dejín od roka 55. Tmavo modrý svet, nebo ponúka, keď Olda vyskočí, jak zajac klobúka. Začiatky ťažké sú, keď neverí ti nik. Ty si nás presviečal, že príde kúzelník. Pamätáme na dni, kdy obsluhoval z kráľa. Stal si sa slávny tým, že líbaš jako ďábel. Nežnejšie, tajomne, ako Bůh, ver, že to dokážeš. I jako Bůh, že ti už zosivel vlas. Nevrav, že sa ťa to už netýka, keď nie je cudzie ti slnko, seno, ani erotika. Tmavo modrý svet, nebo ponúka, keď Olda vyskočí, jak zajac klobúka. Začiatky ťažké sú, keď neverí ti nik. Ty si nás presviečal, že príde kúzelník. Ja nejsem ja, ty nejsi ty. Ty si náš hříšný muž z téhle planety. Načrel si do tmánu lásky a ľudskosti. Milión príbehov ukrývaš za vrásky. Neviem, čo zapriať ti, čo ešte ťa láka. Veď po tebe nazvali už aj chrobáka. Dal si nám viac, než mohli sme si prijať. Tak dovol mi len na záver povedať ďakujem na 100 000 krát. Všetko najlepšie. Ďakujem. Těch přenosů, který děláme tady s panem kolegou, hlavním kameramanem Filipem, je mnoho pořadů, kde vždycky říkají, že by rádi, aby tam byl pan prezident, a je na tomto pořadu, na tam těch není. A to si myslím, že je bezvadný. Takže já vám všem děkuju a má pan prezident spoustu. je to super. Já vím, že tohle je bezvadná společnost, jsem rád, že jsem tu a už nebudu mluvit, protože si myslím, že jsme tu o to, aby jsme se bavili. Tak...